Dobrý deň. V tomto návode si ukážeme, ako pridať nové analyzátory k vašim existujúcim programom Liquas. Ak chcete pridať nový prístroj k účtu vášho laboratória, jednoducho prejdite do menu Konfigurácie, tretia ikona zhora v navigačnom paneli vľavo a zvoľte položku Konfigurácia analyzátora. Následne sa zobrazia všetky existujúce analyzátory, ktoré už boli nakonfigurované. Ak chcete vyhľadať konkrétny analyzátor, jednoducho použite vyhľadávacie pole v hornej časti stránky a zadajte identifikačné číslo prístroja alebo názov výrobcu. Prepínacie tlačidlo umožní používateľom ľahko aktivovať alebo deaktivovať nakonfigurované analyzátory. Obidve akcie potvrdí vyskakovacie okno. Všetky aktivované alebo deaktivované prístroje si môžete zobraziť kliknutím na kartu Aktivované alebo deaktivované v hornej časti stránky. Kliknutím na rozbaľovacie menu na ľavej strane sa zobrazí auditová stopa pre záznam a zobrazia sa predchádzajúce podrobnosti, kto vykonal zmeny a kedy boli aktualizované. Ak chcete pridať nový prístroj k účtu vášho laboratória, prejdite úplne doprava a kliknite na tlačidlo plus. Zadajte názov prístroja, následne vyberte výrobcu a model analyzátora. Po vyplnení všetkých údajov kliknite na ikonu Uložiť. Nový analyzátor bol úspešne pridaný a môžeme ho vyhľadať pomocou možnosti vyhľadávania v hornej časti stránky. Priradenie testu k tomuto prístroju sa vykonáva v časti Konfigurácia analýzy kontroly kvality, ktorej sa budeme venovať v nasledujúcom návode.